Čaute tam mňauky, čauky, Jurky. A dneska som vybral už aj barák, takže ideme si vytvoriť outfit. Potom vám ukážem barák. Takže outfit budeme nosiť nejaký pekný, ako je napríklad tento. Takže počkajte, dám si to vyhľadať. Tu na. Dáme vyhľadať. Super. Ste super mi asi. Je pekný však super mi. Super mi. Nemajú toho veľa, sú na Superme. Tak spravíme to odtiaľto. Odtiaľto sa mi určite páči skin. Teda tričko, alebo mikina teda. Takáto. Ja som si ju vytvoril, takže musím ísť dozadu. Tu na niekde by mala byť. Ja som ju vytvoril nejak tak. Takže bude v Robloxe, hej, ako normálne. Bude v Robloxe normálne vytvorená. Je to určené pre môj skin. Či nie? Ona je, to je úplne prvá vlastne. A všetci to používajú, neviem prečo. Akože ona už bola v Robloxe, ale toto je tá istá, čo bola v Robloxe, hej? Ja som ju ale nejakým spôsobom tam niečo doladil. Tie tiene som tam trochu pridal a také. No, gate si idem zmeniť. Určite. Idem gate zmeniť. Tieto sú peknejšie, však, že tieto sú peknejšie, dobre, takže tieto. No, a vlasy. K vlasom sa idem okamžite vrhnúť, pretože vlasy to musí mať pekné. No, mne sa vždycky páčil toto. Ale ja si dám také vlasy, aké mám aj, ako by to súvisilo aj, že mám také aj ja. Takže dám také niečo podobné, čo mám aj ja. A ja mám niečo podobné, tomuto podobné mám. Takéto vlasy mám ja. Takže dáme si toto. Úsmev si necháme taký istý. A dáme si baťoch. Nie, vlastne veď máme už na sebe baťoch. Teraz si dáme šál. OK. Nejaký. Dáme si napríklad tento však. Tento sa nám páči. Kapsičku sa mi páči úplne. Táto sa mi páči. A ešte niečo. Nejaký klobúčik by sa nám hodil, nie? Nejaký klobúčik by sa nám hodil. Ešte. Ale jasné, že si dám to šiltovku. Toto sa teraz tak dobre. Toto vidíte, ako to vyzerá na mne? Na tom skine. Ešte to tak ide do tých vlasov, dobre. No, takže toto by bolo všetko pre nás skin. Zatiaľ. Ešte len skin toto video bude mať. Možno toto bude mať video viac ako pol hodinu možno. Takže fakt ako to bude dlhé video. Pretože a potom vyjde zase ďalšia séria, ešte prvý diel, hej. Takže úplne ako. Takto vyzerá ten baráčik, mám tu už aj auto. Toto auto sa mi bude používať. Teraz ideme vylosovať auto. Takže ja budem používať auto, ktoré vyzerá. Budem ho používať každý rok alebo každý 2 mesiace sa bude meniť auto. Každého člena. No tí členovia si nebudú môcť zmeniť auto, ale ja si ho budem môcť zmeniť, akože keď bude ale ten čas. Takže ja si ho môžem zmeniť aký ten čas, ale vo videu musí byť také isté. Takže budeme nosiť toto auto. Chceš to vidieť? Tak ja vám ho idem ukázať teda, počkajte. Bože. Takže ja vám ho idem ukázať. Je to toto auto, je to fakt pekné auto. Ale kde ho dali teraz? Do ktorej časti aut? Počkajte ľudia chvíľu, niekde iba odskočím. Ešte chvíľu počkajte.
som naspäť! Ľudia, som naspäť už. Som naspäť, som si musel napraviť mikrofón, viete? Takže... No, počkajte, lebo... Počkajte, ešte ho napravám. Počkajte, ľudia moji zlatí. No, budem to musieť potom spraviť, takže ideme na to. Počúvajte ASMR. To bol dobré ASMR, čo? No, takže auto sa bude nosiť v každom videu. Ja budem mať toto auto. Toto auto budem nosiť v každom videu vlastne. Ešte je to aj v našej farbe, dáme si tam iba naše obľúbené číslo, ja si tam dám. Moje obľúbené číslo si tam dám. Ale nie, dáme si tam 669. Tak, 669 a samozrejme farbu. Akú inuješ takúto? No a máme vyriešené to, že aké budeme mať auto. Počujete klávesnicu však, no ja viem. Takže teraz ideme vyriešiť, že že o čom budú vychádzať série. Bude to napríklad dovolenková séria, pracovná séria, nákupná, športová, výletová, jazdiacia, preskúmavacia, bude veľa sérií proste, kúpacia v bazéne, hej, bude veľa sérií, chodí či do kina a tak, hej. Proste bude veľa sérií, no. Ešte vám chcem povedať takú jednu vec. Že bude veľa sérií, no. Ale my si ideme spraviť z tohto, čo bude veľa sérií, to idem dať, takže to bude na časti rozdelené. Takže idem ešte sa tu trochu poprechádzať, no. Teraz vám poviem, máme všetko hotové. Teraz nám stačí spraviť iba jednu jedinú vec. Že, počkajte, lebo som vysadol omylom z auta, že idem vám povedať, kto nastúpi v prvom dieli do sérii. Takže bude to Luxusman a ešte možno ešte niekoho nájdem, ale prvá séria bude určite asi zajtra, dnes, pozajtra, takže preto to video budem zatiaľ všetko, zatiaľ čuste bušte. A dajte tu veľa odber.